Počkej, prekvapko. Hans je tu opäť. Prajem ti krásny a milý ústretový, slnečný, priaznivý deň, kurátko. Práve si pustil najnovší diel Street Foodu. Čo to pre teba znamená? Znamená to to, že ideš kúkať reláciu, v ktorej sa ja zeberem s kameramanem a ideme hodnotiť nejaké prevádzky do celého sveta. Momentálne sa nachádzame v Ružinovej. Dozvíme sa, čo ideme robiť až teraz. Tudú! Na začiatku každej relácie dostanem ja obálku, ktorej je napísané, čo ideme robiť. A ideme hodnotiť najlepšiu mexickú reštauráciu. A nemohlo by to ísť. Toto je veľmi vhodná rekvizita. Dám si ju teraz, daj mi kona sem. Takto. Dobre, ideme hodnotiť najlepšiu mexickú reštauráciu. Ule! To čo? Keď ho mohlo napadnúť? Niečo najlepšie, čo tu je asi burrito, tu máte najlepšie. Asi hej, ale všetko dobré. Čo by si mi odporúčil? Najpredávanejšie a najobľúbenejšie vo veci burrito. Ja si myslím, že môžeme ísť do toho. A niečo na pitie, že niečo také, to červené môže byť. Chladené. Ostríkaj. Teba na cecky. Refreshing. Je tak dobre studené toto. Prečo som to šejkoval? Lebo ja to poznám. Dobre. A ono to je usadzené. Čo to máš? Dostali sme. Ames Bush. Ten čekal si to povíš. Povedal si to. Ames Bush. Mexického typu sme dostali. Áno. Akože je to načoska, ale to sa robí z tortily. Ďom, to je guacamola. Ďakamola. Ďom. Ďakujem veľmi pekne. Guacamola je veľmi vláčneho typu. Že ak sa poví biele avokádo? Avogáďo. To je vtip, ako... Ha, zasmejte sa všetci, tam popadajte po televízore. Toto je avogáďo. Ďom, ale je veľmi dobre vychuťané. Veľmi jemné. Nie sú tam veľké kúsky, paradajok. Ja mám radšej také väčšie. Ale to už je asi podľa vkusu. Ty vidím na úplne všetko. Trošku viacej cesnaku by som dal ja asi. Takéže normálne, bežné. Avogáďo. Avogáďo. Prichádza teraz sekcia bez frandy, že toto. Toto je jedna úžasnosť. A teraz mi povedal Kašník, že čo všetko v tom je. Povedal, že je to niečo podobné ako barbecue, ale povedal v ďalších 16-17 vecí, čo tam dávajú. Vraši div. Uhorky, jednu celú rybu, patkáňa i tého dám. Hada. A to je nejaká, že to je nejaká tradičná mexická vec, alebo to ste vy vymysleli tu? To je akože dosť naložené. Roberto, hello, brutál. Ja si to chcem kúpiť domov a chcem si tým potrieť všetko. Kúpeľnú si, ak šampón si to dám. Budem sa s tým holiť. Mám nového psa, potrem ho tým. No ale ty to nechápeš, lebo si to ešte neochutnal. Ale ja to aj nemôžem ochutnať. Prečo? Však ja som začal cvičiť chvíľu. Idem po tebe, volaj aký kvecinač, nejakú debilko. Však cvičíš na to, aby si mohol jesť. No, tak cvič a jesť. Viem si to predstaviť do 1002 veci. Aj do palacinek. Palacinkový diel si kúpneš tu. Menší zvrat. Práve nám chlapčisko donesol ich domácu chipotle omáčku. Mimo hentej, to je barbecue. A toto je vlastne chipotle ich domáca. Veľmi podobne, akurát trošku viacej do oranžova. To je taká iná chuť, taká sladkavá. Najprv mi to chutí jak tatarská, potom to začne byť trošku pikantné a nakoniec cítim tú údenú chuť, takú paprikovú údenú chuť. Aj slaninovú, kámo. Naložené to je. Ideme k tomu, že prečo sme sa vlastne prišli. Kúkni sa na to, kámo. Hovädzie burrito. Toto tu je najpredávanejšie a keď to vidím, vôbec sa tomu nečudujem. Kúkni sa, jak to vyzerá. Burrito, keď pre tých z vás, ktorí nevedia, čo to je burrito, vreplnený strašne veľa vecami. Cez rýžu, šalát, hovädzie meso, nejaké fazule. Tým, že to je mexické jedlo, tak tam nesmú fazule chýbať. Čo daj? Nálepka. Zešupy. Zešupy, hej. Kámo, naložené to je ako. Bál som sa toho, že to meso, tým jak je urobené, že bude suché. To je tak šťavnaté naložené, toto. Teším sa normálne, že toľká radosť vo mne. Čože? Ale áno. Roma. Tá tortila je tuto jemne pripečená, ono to urobí taký chrum. Áno. Není to také kšupavé, jak toto? Tak toto, ale urobí to taký ten čvahňavý chrumk. Je vôbec to nie je štiplavé a tým, že to je mexické, že malo by to byť trošku štiplavé. Ale mám ináč trošku náladu na štiplavé, neveril by si mi, áno. Ja ináč nemám náladu na štiplavé nikdy, ale do tohto by mi to trošičku aj pasovalo. Trošičku si to oblejem. Mám, ježiš, to možno aj prehnal. Není to také strašné. To není vôbec štiplavé. To viac menej také paprikové, ale je to veľmi dobré. Paprikové octové by som to nazval. Už to teraz jemne páli. Ešte si tam toto s týmto. To je naložené. Tú omáčku by mali dávať do toho. Hodnotenie si necháme nakoniec a ideme ďalej. Keď budeš kúkať toto video až do konca, na konci vymyslím otázku, ktorú keď odpovíš, môžeš toto sombrero vyhrať. A my ideme do ďalšej reštaurácie. Neviem, že či si nejdem zebrať koňa, aby som tam došiel. Mohol by si, kebyže máš koňa, jak sa volá? Panza Sancho.
Dobrý, tu sa dá ísť aj, že donútra sedieť? Donútra sa nedá momentálne. Iba takto? Takto. Tak by sme vás poprosili nejaké, čo tu máte najlepšie? Máme tacos, tie sú asi najlepšie kvôli tomu, že si ich tu pečieme priamo na mieste. Sem chodza ľudia na tacos. Aj na burrito braučové, to je taký bestseller. Ja by som si dal niečo, že masite, ale ja to nechám na vás. Dobre, tak ja vám vyberám braučové. Dobre, výborne. A ešte aj nejaké pitie by sme poprosili. Ja, sa páči. Máme čo také zdravšie, nemecká limonátka, kola, mate, matcha, to je energia. Pomarančovú. To čo vás napadlo, že mexické občas to robiť? Tak sme doma skúšali, varili sme si a to mi celkom sadlo, tak som sa rozhodol, že sa do toho pustím. Ja som na to zvedavý. Ideme na to. Ten. Dobre. Šnicelzy. Chutí to jak jarová voda. Jemne naperlená. Nedotkel sa ma tento biozich. Bravčové pliecko pomaly pečené, salsa verde, to je salsa z pečených tomatíl, cibulka serrano, biela cibulka, koriander, domáci hoco z jalapeños. Brutál, a dáme si ešte nejakú teda, keď je to takéto maličké. To sa je asi takto, je to veľmi zaujímavé. Ja som sa, hen, výklad sem mojel, ale na toto som nedal ani kvapku, videl si to? Dvakrát ma to zasiahlo. Výborné. Kúknime sa na to. Počuli sme všetko, čo tam ide. Sa takto to zloží dokopy. Wow, pozri sa, to je naložené. To je také dvojhúbka, by som to nazval. So good. Toto maso je jemne suchšie, jak predchádzajúce, ale to bolo hovadze. A to je jedno, dá sa urobiť aj také nesuché toto maso. Ale veľmi dobre to dotvára tá salsa. A ešte na vrchu je cibulka nakrájana. Myslel som si, že mi bude vadiť ten koriander. Ja moc koriander nemusím, ale to úplne brutálne pasuje. Je to pikantné, dá mi tam tredne štiplavú nejakú omáčku. Je to veľmi vyvážené, pozor. A ja to musím zjesť celé, kámože, ja ti nenehám. Pozri, aké to je šťavnaté. Je to také jemne sladkavo pikantné. Teraz to začne štípať až moc. A neže moc, že by som to nezvládol. To sa nedá jesť. To ja som stretol toho majiteľa ináč. Áno? On došiel za mnou, že ja som zodpovedný, že za tvoju, že skoro smrť. Ale jak to myslel, ne? Že... A on mi hovoril, že dali mi 1:10, to miešajú normálne, ale mi dali, že 1:1. Že mi to vykoplo proste, no. Že ono. Má to jakýby nakopalo na prsa. Predtým, jak som stredal, som si dal toto a vôbec mi to nechutilo. Aj. Teraz mi to mŕte to pasuje do toho. Dobre, ešte okoštujem toto. Pustíme sa do toho bestselleru, čo tu majú. Oveľa viacej fresh burrito ako to prvé. Tom prvom bola ryža, zeleninkový šalát. Tuto je viacej paradajky. Je tam ako keby viac tej salsy a je vnútri aj guacamole. Guacamole sú väčšie kusky paradajky, tak jak som hovoril, že robím to ja. Pozri na to, že toto tu neviem, či je vajíčko, ne, to je sír. Pozri. To je veľmi jemné, ak si do toho kusneš, není také pripečené. Že neurobi ten, čo som povedal v tej prvej reštaurácii, že ten vahňavý chrumk, ako keby si knedlu jedol. Ale pasovalo by mi tam niečo trošku štiplavé. Není to, ako keď si otevrieš proste čipsy, že vzduch. Ne, je to naložené, pozri, čvach. No. Takto to tam mačkám, že tam je voľačo tvrdé. Fakt? Áno. Ja! Haj, tak vždycky. Čo si? Cvičím svojho psa proti zajícom. Keď sa toto stane aj tebe, tak nás označ. No nič, ideme ďalej. My sme si to pozerali, je to veľmi očarujúce, ale teraz mi povedzte, že čo tu je najlepšie? Tak určite, ja by som išla do tacos, alebo niektoré z tých tostách. Ja som taký masovo-sírový typ, nechám to na vás. Niečím na pitie, máte niečo také? Tematické. Dobre, takže máme ibištekovú limonádu z ibištekového kvetu. Asi tu ibištekovú, určite. Dobre. Ďakujem. Veľmi milá, áno. Veľmi sa mi páči to, že čašník vie úplne všetko, čo tu majú. Teda odporúčim sám. Cítiť, že tí ľudia to robia asi že tímovo. Dostali sme tu limonádu, ibištekovú. Jaká je? Brutálna, kam? Takže brutálna. Je to jemné na sladle, ale naozaj, že jemne. Kúfi sa, akú to má farbu. Ja keby sme boli u Drakulu. Podobné ako rybe z Lovi Jules. Ešte viac by mi to pasovalo, kebyže to bolo perlivé. Dlho som o tom nehovoril, ale chystáme sa vypustiť niečo do sveta a... Dozvieš sa to na konci. Pre vás, to pre vás a povieme to na konci videa. Keď to teraz pretočíš a nebudeš to kúkať prirodzene do konca, tak si naroste brben na nose. Nerob to. Ne, furt to nerob. Ďakujem veľmi pekne. Kámo. No uznaj, tak to je utrpenie toto. Hnusná práca. Pozri sa na to tako, krásne to voní. Koriander s cibulkou, ale cítim tam aj syr upečený. Aj tam nejaké meso. Neuveriteľné, kámo. Áno. Oveľa lepšie, ako len tamto tako.
Áno. Je to úplne iná úroveň. Není to trhané meso. No, hutný pečený syr, jak mozzarella, taká podobne. Ale to nebude mozzarella, to bude iný syr. To mesko, čo tam je úplne elegantne urobené. Pozri sa. Na takéto kocky. Aha. Mini kocečky, to bude asi urobený steak a potom je nakrájený. Áno, áno. Výborne dochutený. Donesla nám kočka, že máme okoštovať habanero. Pikantné omáčky, toto k tomu patrí, ale... Zdržíme sa toho? Nezdržíme. Nezdržíme. Jasné, že to... Proste sme tu, ale dám si proste takto. Košnem to. Ja som proste... Plačuj. Cukru, ne? Jasné. Číse. Čiže dobre, že som si dal hento, že som nezamachroval z lyžičku. To by som nedal, kámo. Fú. Čo si, je to dosť čipové. Je tam guacamola, úplne inak, jak si zvyknutý. Není hutné, je taká jemná, jak zubná pasta, kámo. Také konzistencie, ale také fresh zubné pasty, že není to tuhé, je to veľmi jemnúke. Že ani by si to nevedel natrieť na chleba, lebo by to tam nedržalo. Áno. Také to je jemné. A je to len tak pošplechané tým. Áno, bezkonkurenčné. Slavné. Veľmi dobré. Chcel som povedať rozdiel medzi tými tacos. V tom prvom tacos bolo veľmi chutné jedlo, také niečo jak malé burítko. Toto tu, tá tortilla je vysmažaná. Áno, áno. Že veľmi chrunkavá. Tým pádom nevieš mu ani tak ohnúť, nevieš si to dať tak. Táto chuť je viacej fresh, viacej taká, dal by som ju vyššie. No ideme na toto. Co to tady máme? Jo. Tá omačka vypadá, no kámo, ale to je také, že ja som si takto omočil vidličku a čo čakáš od toho, vieš? Jak to bude chutiť? Neviem, že toto keď máš takto, neviem, tak to vypadá, ak bude to chuciť jak maso s ešťavou. Babky, toto je také, no. Keby si sa džusu napil. Toto je cítiť naozaj, že je mexické. Slané, štiplavé, také prhlivé na jazyku, jak kaktus naložené. No ukážeme, čo je vnútri. To sú jak palacinky plnené. Áno, áno. Pozri sa, tiež to je zasypané syrom a povedal som Čajke, že vieš čo, že ja som taký mesovo-syrový typ, že ja mám to na teba. Bam, bam. Pozri sa, tam je meso trhané. Toto bude zase bližšie k tomu burítu. Ja tomu nerozumiem. Toto je čo? Na vrchu tvarok? Tvarok? Ja ti neviem povedať, toto ma prekvapilo. Fakt? No fakt ma to prekvapilo. Ale v dobrom? Nikdy som to nejedol, nič také. A hovorím, že nebol som ja v Mexiku. A podľa mňa nechutí nič viac mexicky, jak toto. Ale to som nebol v Mexiku, ale barci som jedol burrito, také tacos, také. Všetko majú všade. Ale toto, akože klobúk dole. Je to výborné jedlo, podľa mňa najlepšie z mexických, čo sme doteraz jedli, ale mne to nechutí. Toto není moje obľúbené jedlo, kámo. Tak je to iné, že až je to iné. Proste, že nejsem ja zvyknutý na tieto chute. A teraz ti poviem, že Slovák, jak pozerá na toto jedlo, je to štíplavá omáčka. Do toho je tam tvaroch, no a toto sú vlastne jak zemakové placky, ale sú to kukuričné placky asi, také jak tie tortely. To budú tortely. Sú jemne opražené, je tam veľa syra a veľa mesa. Mne to nepasuje dokopy. Ja som ti ešte chcel povedať, že ono, keď prvý pohľad na to dáš, tak keby mi niekto povedal, že to je urobené na sladko, že aj by som mu uveril. Aj by som mu veril hneď, keby som nevidel tú cibulu. Hej. Druhá najautentickejšia vec mexická je, že margarity. Margarity akože drink? Drink, no. Dáme si jednu margaritu? Dáme si jednu margaritu. Kto to tu vlastne varí? Toto. Originál kuchár z Mexika, Brian Navarro. Originál Mexičanec, vlastne celý život, čo pracuje v gastre, ako kuchár, čiže naozaj, že so skúsenostiami. Máme zážitok. Ďakujem veľmi pekne. Frajerské. A toto je čo? Jak som hovoril, že to bola polovica, to bude druhá polovica, by som povedal. Niečo podobné tequila, vyrábané tiež z agave. Servis je autentický, presne, že z mexickej miletičky. Priamo z mexickej miletičky. To je šupka z nejakého ovoca? Originál pohár, čo je vyrobený z niečo podobné ako tekvica. A brácho, a môžem ho zjesť? Veľdvážnik, môžeš to aj zjesť. Ne. Nekopal by som to určite na jednu, lebo je to celkom silné, čiže skúsil by som takže ochutnať a potom zajesť to s tým pomarančom a s tým sušeným cvrčkom. Čo to je? Sušeným cvrčkom. To prečo si mi dal cvrčka? Yes. Ďakujem veľmi pekne. Ideme to okoštovať. Olej. Na zdravie, Pili. Najlacnejšia letenka do Mexika je margarita. Brácho, neuveriteľné. Neviem, že pil si margaritu niekedy? Ania. Ne, pil som margaritu už, no. To mal byť šplech, to je to brutálna margarita. Ostal by som iba tu, do večera piť margarity. Je to jak viacej viacej citrusový gin tonic. No poď do tohto. Je rakia to. Je to durh jak rakia. No poď do tohto. Tak keby som si propolis po veci, to sa mi raz stalo. Nezostalo. Ičko, môj kamarát, ten čo vypraval to hlboká 23, tak ten si na stanovačky pol deci propolisu a odpadol. On mi hovoril vajco. Čo vajco, však to je nič. Bam, pam. To je dobré. Vybavený. Áno. To by sa malo zajedať teda tým cvrčkem. Áno. Posypal by som si tým halušky. Dobre, v pohode. Povedz to, nič není. Napíš do komentára 5 vecí, ktoré by som určite mal jesť a určite ich nebudem chcieť jesť. Cvrčka už máme odškrtnutého. Ideme ďalej? Poďme ďalej. Ja by
som vás poprosil na pitie nejakú mangovú limonádu, toto som to videl. A čo tu je najlepšie? Enchiladas? Tak nám toto, to je všetko. Ďakujem. Ja som tak nažralý, že normálne, že prestávam vidieť. Ďakujem veľmi pekne. To, že si došiel v rovnakom čase z hajzla, keď si sral, ako mi donesli toto jedlo, ma veľmi znepokojuje. A napitie, ja keď som zbadal, proste, že čo tu majú, že tu majú vlastne mangový fresh, tú plechovku, vieš, tú, to líči a toto, a mango. Pozrime sa, čo tu máme. Máme tu presne to, čo som prečítal, idem od toho kraja, čiže odkoštujem omáčku oranžového typu. Vyzerá to inak jak paprikáš. Aj tá prvá chuť bola taká, jak keby si si dal paprikáš, veľmi dobre vychuťané. Niečo jak, ako svieže lečo, podobné ako v tej predchádzajúcej reštaurácii, je to cítiť, že to je paradajkové. Je to jemne pikantné, veľmi dobre vychuťané, kámo. Cítim tam tú kukuričnú múku, teraz že to je vlastne v tej kukuričnej placke. Ukoštujeme tú plácku, pozrieme sa, čo je vnútri. Pozrieme sa, čo je vnútri. Ukáž, čo tam je, čo je, motherfucker. Dáme ho, ne, do klobúku. Je tá tortilka je taká veľmi rozčvahňaná, že sa dá trhať vidličkou. Nechal rozmočiť tortily v nejakej omáčke. Vôbec necítim, že by bolo plnené mesom. Je to, akoby to kuracie meso je takto rozvarené. Veľmi jemné. Dokopy to hraje. Akože mŕte. Ale opäť musím konštatovať, že mexická kuchyňa není pre mňa, kámo. Deje sa voľmi niečo podobné ako v tebe, pretože viem to ešte udržať. Ja nehovorím, že to je zlé. Je to veľmi dobré jedlo. Ale není to pre mňa. Tak jak týmto Mexičanom by som nedal kľúcka nasmotané. Tuto sú tie kesadily viacej fresh. By som to tak nazval. Ale není to tou tortilou, alebo tou omáčkou, alebo tak. Ale je to tým šalátom. Ten šalát je posypaný fetasírom. Niečo také, aké je to tak nakrájane, aké ti dajú do kebabu šalát. Preto to vytvára taký viacej fresh dojem. Tá omáčka je viacej podobná paprikášu. Dobre to dotvára tá smotana s tým tvarohom. Zjemňuje to celé, lebo je to síta puť a na konci máš ten smotanovo-tvarohový doťuk. Podobne, keby si jedol takého paprikového pribínačka. Ukáž toto. Ej, madafaka. Toto nevyzerá priaznivo. To krásne vonie. To je udená čili paprička. Ovoňaj to. To veľmi pekne vonie. To by som si dal normálne aj do auta, jak voňavku. Ja si trošičku z toho odkrojím, lebo nemením to jesť celé, lebo keby náhodou. Tak sa ti prelínajú tri chute. Zaštípe to, potom to je veľmi udené a potom je to sladké. Zaštípe to udené sladké. Toto sa ti deje v hube. Halus, to som nikdy nejedol. Naložené? Toto je čo? Toto je takisto, aké papi. Čo? To je tak prekvapivé, že najprv ten sladké a udené, ne? A také fresh. Naraží. Plámeň sa spustil. Brutálne to je. Určite si zaslúži táto reštaurácia nálep. Dám si tam túto čilinu, ne? Na to. A dám si tam ešte aj toto. Uvidíme. Podľa mňa to nepasuje. Ne. Dokopy. Je to nejde tak. Že ole! Dokúkal si video až do konca. Teda ešte nie je koniec vlastne. Len vyhodnotenie, no. Ideme si to zhrnúť. Ako prvú reštauráciu sme navštívili Burrito Fellas. Buble to ve mne, kámo. Bije sa to. Burrito Fellas je veľmi dobrý koncept, príjemný, sú tam mladí chalani a podľa mňa robia tú robotu dobre. Bol som z toho, čo mi ukázali a čo tam robia, nadšený. Výborne som sa najedol z toho burita. Omáčky, čo si robia sami, tým načoskám, neuveriteľne, zobral som si všetko domov, mi nabalili. Sú zlatí chalani, ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Udeľujem im 7 bodov, 3 body im nechám rezervu, lebo majú čo zlepšovať, ale nemyslím to v jedle. Majú čo zlepšovať v tej prevádzke. Nebolo tam to srdce v tom podľa mňa. Bolo to len nejaký kútik, kde predávajú jedlo a oblepený hydrant s onými, s nálepkami. Ale jedlo bolo brutálne. Pokiaľ si to ešte neokoštoval, určite ti to doporučujem, aby si to vyskúšal. No ako ďalšiu reštauráciu sme išli do Grizzly Tacos, takisto. Menší kútik, jedlo bolo vychutené, cítiť z tých chalanov, že vedia, čo robia. Bolo to trošičku iné ako to Burrito Fellas. Dávam 5 bodov. Veľmi dobré jedlo, určite sa tam ešte zastavím, ale chalani majú ešte viacej čo zlepšovať. Ako ďalšiu reštauráciu sme navštívili Los Mexicos, že neviem, či som si pripadal v niektorej prevádzke viacej mexicky, ako tam. Podľa mňa toto bola najautentickejšia prevádzka Mexiky. Moje dojmy z toho sú také zmiešané. Bolo mi tam strašne zima, potom si vlastne zamestnanci pustili fotbal a kúkali a vôbec proste jali na mňa. To strilaný, čo si mi volal z hajzla, tak to ona štartovala ohrívač. Kúkal som, ne, proste nevedel som. Každopádne jedlo veľmi dobre. Veľmi dobre aj tie chipotle, aj tie udené papriky. Nejsem moc na tie kombinácie týchto vecí, ale udelil by som im 7 bodov. Áno, je to lepšie, je to autentickejšie. Brácho, nechutilo mi to až tak, aby som im dal 8 bodov. Fakt ne. Najlepšia mexická reštaurácia v Bratislave je... Mezcali, vyhrali to. Veľmi príjemná atmosféra, mexická hudba,
mexický personál, keď som videl toho kuchára, to som dosral. A ten bol jak mexické jedlo. Proste ostrý. Áno. Hey, no. Čau, guys. Yeah, what the fuck. Yeah. Keby si povedal niečo, že f*** alebo niečo, tak by ťa hneď zastrelil. Hneď. Lebo takto má obracačku a hneď vedľa toho má Glock. To, ako som sa tam cítil a na akej to je úrovni ten meskal, a pozor, ešte za akú cenu, tak musia dostať 10 bodov. Možných 10. Každý, kto vyhľadáva mexické jedlo, alebo by ťa napadlo, že chceš okuštovať tradičné mexické jedlo, tak chod tam. Úplne všetko. Ako je to jedlo nadizajnované, ako je vymyslené, ako je, aké je chuťovo, doporučujem ti to. A ďalší diel bude samozrejme na vianočných trhoch. Takže sleduj nás. Zase proste išiel človek, týpek otočil si. Je to neuveriteľné. Jak sa vedia, ja by som chcel ešte ľuďom, akože tak, keď ten pán raz napísal, že sú tieto videá mienkotvorné, ja by som chcel, aby ste si vytvorili všetci mienku. O tom, aby ste sa uvedomili nad tým, jak sa tvárite. Lebo však sa špatíte na seba ľudia. Všade, keď nájdeš po celom svete, tak sú ľudia takí, že neviem, či to je tým, že tam je legalizovaná tráva. Neviem, či im to je. Ale tu na Slovensku, keď vidíš cudzieho človeka, tak on sa na teba vyslovene, že špatí. Proste tak, cudzí človek na teba kúke takto. Je k***d úplný. Ja bych ho trefil. Nám zostáva už len, že odnesím zástieru, ne? Táto reštaurácia vyhrala prvú cenu. Toto je vlastne pre kuchára. Môžete to odozdať kuchárovi. You are the best. Thank you. A keby si chcel aj ty nekomu udeliť status vyhroteného kuchára, tak mu objednaj takúto zástieru, akú rozdávame my a udelujeme tie tituly. Objednajú pre tvoju manku, objednajú pre tvoju sestru. Tá zástiera funguje aj tak, že keď niekto absolútne nevie variť a dáš mu tú zástieru, tak zrazu bude vedieť. Objednávaj a daj vedieť a odfot sa a označ mňa, označ Startidab a označ Juraja, aby sme vedeli, že už to došlo a že si to je dobre. Týmto náš diel končí mexických reštaurácií. Som ináč rád, lebo už to veľmi buble a potrebujem to ísť niekde ten tlak preniesť. A ďakujem si, že si dokúkal toto video až do konca. Veľmi nás to teší, že kúkaš si to video až do konca. Pozor, súťažná otázka. Keď chceš vyhrať sombreros, do komentára napíš, v ktorých minútach sa objavil zaj. Vyžrebujeme jedného z vás, kedy si dojde, chci si dojsť pre sombrero, lebo neviem, ako pošleme poštou. Víťaza vyžrebujeme na Instagrame, Startidab, predpokladám, áno. Máme rámeček na Instagrame, kde keď napíšeš do filtrov, že street food, tak ti vybehne rámeček, s ktorým môžeš nakamerovať alebo nafotiť niečo vyhrotené. Je jedno, čo to je. Manku, keď ona uvidíš nahatú. Ja neviem. A tvoja manka je vyhrotená, keď je nahatá. Áno, áno. Pod videom nájdeš odkaz, kde sú uvedené všetky reštaurácie, ktoré sme navštívili a aké sme im dali hodnotenie. Po tomto pozretí tohto videa ti zostáva už len pozrieť si buď staršie video, alebo čakať na nové. No nič, všetko dobré. Idem do p***e.